Je tu ďalší diel neromantickej série Programujeme s Yetim, ďalší diel podsérie, kde sa venujem vytváraniu virtuálneho domu tak, ako to robí React.js. Čaká ma tu posledný level v kapitole Vlasy a stav, čiže level číslo 4. Začnem klasicky užívateľským tagom menom app. Klasicky žiadne vlasy. Pozrieme si, či je stav. Áno. Máme tu počítadlo. Úvodná hodnota, defaultná hodnota je 0. Pozrieme si funkciu app. Zaujíma nás return. Takže budeme tu mať div. Div bez vlasov a v tom dive budeme zobrazovať hodnotu premennej na zobrazenie, čo je na úvod pole. Takže opäť, ako vidíme na riadku 25, nepoužívame metódu map, ale klasickú metódu cyklus for. Počítadlo začína od 0, 0 plus 1 je 1, takže cyklus sa pre ten úvodný dom vykoná raz. A čo bude hodnotou tej premennej na zobrazenie? Bude to pole, ktoré dostaneme, keď k tomuto prázdnemu polu pridáme prvok, čo bude užívateľský element, kliky na rodiča. Vidíme, že tu budú dva atribúty. Takže na úvod pridáme jeden užívateľský element s dvomi atribútmi. No a pretože to bude fungovať podobne ako v minulej lekcii a budeme vytvárať možno viacej týchto užívateľských elementov, len tu ich budeme niekedy aj odoberať, tak keď si tento objekt vlasy vytvorím, tak si ho aj skopírujem, využijem to ešte asi viackrát. Trocha si to upravím, aby to bolo prehľadnejšie, a druhou dvojicou je vlastnosť zväčší, increment. Hodnotou bude tiež funkcia, aj keď iná funkcia. Takže, ako som povedal, toto si skopírujem. Dúfam, že to bude dobré. Stav pre click parent nie je. Je stav iba v tej funkcii app, takže aktualizuj. No a teraz, ako bude vyzerať ten element, klikni na rodiča, bude to div, takže dieťa div, a v tom dive budú dve tlačítka. Prvé tlačítko bude mať prop, bude mať vlas, typické pre tlačítko. Pri kliknutí zavoláme funkciu, ktorú sme dostali do tohto dieťaťa cez vlasy ako vlastnosť increment. To je toto. Ukazuje to na túto funkciu, čo je funkcia, ktorá zvyšuje počítadlo o 1. Podobne toto ukazuje na funkciu, ktorá znižuje počítadlo o 1. Ale najskôr vytvárame to prvé tlačidlo. Máme tam ešte aj text. Text bude zvýš počítadlo. A k tomu divu pridáme ešte ďalšie dieťa. Ďalšie tlačidkové dieťa, ktoré bude mať tiež
rovnaký vlas, aj keď to bude volať inú funkciu, ale opticky to vyzerá rovnako vo vakate. No a pridáme ten textový úzol. Zniž. Virtuálny dom máme zatiaľ hotový. Môžeme si to overiť. Áno. Nevytvárame teraz skutočný dom. Hneď prechádzame na modifikáciu. Užívateľ klikol na toto tlačidlo. To je to prvé tlačidlo, ktoré volá funkciu, ktorá zvyšuje počítadlo o 1 v hlavnom tagu app, čiže tu bude 1. No a keďže sme volali funkciu, ktorá využíva nastav počítadlo, sa zmení aj virtuálny dom. Bude sa znovu potom renderovať ten výsledný skutočný dom, takže počítadlo už bude nie 1, ale 2, 1 plus 1 je 2, takže budeme mať 2 elementy. Klik na rodiča. Je to dieťa tohto divu, pomerne komplikovaný, nie komplikovaný, ale dlhší zápis pre to dieťa. Klik na rodiča. No a tu využijem to, čo som si uložil. Dobre. Stav tu nie je. No a máme tu tie dve tlačidla. Ideme najskôr dať však div. A v tom dive bude tlačidlo. Najskôr pre inkrementáciu, potom pre dekrementáciu. Ak klikneme na neho, zavoláme funkciu pre inkrementáciu. Pridáme sem ešte aj text. Textový úzol. Niečo som dobabral. Takže máme tlačidlo. Máme tam to, čo treba. Tak, kde som urobil chybu. Text a obsah inkrementuj. Malo by to byť dobre. Ešte pridáme druhé tlačidlo. Vlas pri kliknutí. Zamoláme funkciu, ktorá nám prišla od rodiča cez vlasy. Pridáme text. Text bude zniž. Virtuálny dom je hotový. Dáme to odoslať. Dúfam, že som klikol na to odoslať. Opäť tu máme kliknutie na to prvé tlačidlo. Takže ideme zvyšovať stavovú premennú. Už tu bude dvojka. Aktualizujeme, zatvoríme. Využili sme funkciu, ktorá mení stav. Tá funkcia mení nielen stav, ale zapríčiní aj zmenu toho virtuálneho domu. Už tu bude 2 plus 1 je 3, takže ten cyklus prebehne pre 0, 1, 2, takže budeme tu mať až 3 tieto užívateľské elementy. Sú to všetko deti tohoto. Takže klikni na rodiča. Máme tu ten veľký objekt
vlasy, stav žiadny pre toto dieťa, ideme vytvárať ten vlastný element, ten sa skladá z divu, ktorý má toto prázdne a dve tlačítka. Takže tlačítko. Tu máme vlas pri kliknutí. Voláme tú funkciu, ktorú sme dostali cez vlasy. Potrebujeme tam ešte ten text. Text inkrementuj najskôr pre prvé tlačítko. Malo by to byť v poriadku. Teraz pridáme ešte jedno tlačítko do toho divu. Takže na toto plusko. Tlačidlo. Pri kliknutí sme dostali cez vlasy inú funkciu, ktorá znižuje to počítadlo. Potrebujeme ten text, aby sme vedeli, čo to tlačidlo robí. A nápis bude zniž. Môžeme to odoslať. Virtuálny dom je hotový. Odošleme. A teraz vidíme, že sme klikli na to druhé tlačidlo a to druhé tlačidlo volá v konečnom dôsledku túto funkciu, ktorá nám znižuje počítadlo. Znižuje nám počítadlo, znižuje nám stavovú premennú. To som na zlom mieste, musím sa dostať až úplne hore a tu máme stav. Takže stav bude 1. Dáme to aktualizovať. No a keďže aj táto metóda, táto funkcia používa funkciu nastav počítadlo, ktorú máme tu, tak sa bude meniť aj dom. Budeme tu mať menšie číslo o 1, to znamená, jeden prvok vypadne. Vypadne ten posledný rodič. Uvidím, či keď odstránim rodiča, či zmizne aj jeho obsah. Takže dám krížik. Je to tak. Takže dom sme aktualizovali. Môžeme to odoslať. No a teraz neviem, na čo bolo kliknuté. Teraz je to riskantné, že keď kliknem na toto, potom to robiť všetko znova. Tak. Ale to vlastne uvidíme, keď zmeníme tú stavovú premennú. Tak dajme tomu, že sme klikli na to druhé tlačidlo. Dekrementuj, znižuj hodnotu. To znamená, že by tu mala byť 0. Uvidíme, či je to tak, nie. Klikli sme teda na prvé. Takže bola tam jednotka, bude tam dvojka. Tak ideme vlastne dať späť ten element, ktorý sme odstránili, čo je ťažšia práca, ako keby sme mali len kliknúť na X a dať všetko preč. Takže ideme opäť pridávať teda nový užívateľský element do tohto divu, do tohto, to je rodič. Takže kliknutie na rodiča. Tu sú tie vlasy s dvomi vlastnosťami. Žiadny stav. Keď ideme do tej funkcie, vidíme, že je tu div a v dive dve tlačítka. Takže div bez vlasov. Do divu pridáme tlačítko. Vlastnosť pri kliknutí, funkcia, ktorá sa tam dostala cez vlasy z rodiča. Musíme mať aj ten text.
Opäť využívame len ten prvé dve tlačítka. Keby sme využívali aj toto ďalšie, by aspoň bolo vidieť, na čo bolo kliknuté. A obsah toho prvého tlačítka je zvyš. Dobre. A ideme na druhé tlačítko. Prop vlas máme. Pri kliknutí voláme funkciu. Potrebujeme textový úzol. Odošleme text je zniž. Odošleme, máme virtuálny dom hotový, skontrolujeme si to. Už som myslel, že bude koniec, nie je. Zas sme na niečo klikli. Dúfajme, že na dekrementuj. To znamená, ak je to tak, tak stav, hodnota stavovej premennej sa zniží na 1. Je to tak, takže budeme mať ľahšiu úlohu, pretože voláme túto funkciu dekrementuj, kde sa to počítadlo znížilo, bude sa meniť aj virtuálny dom. Tu bude teda 1 plus 1 je 2, takže budeme mať iba 2 tieto užívateľské elementy. Prvý je tu, druhý je tu, takže ten tretí, ktorý sme práve urobili, teraz znovu zmažeme. A odošleme to. Pokračuje to ďalej. No. Opäť dúfam, že sme klikli na tlačidlo dekrementuj. To uvidíme. Stavová premenná 0. Našťastie je to tak. To znamená, že tu budeme mať podmienku i je menšie ako 1. Od 0 po 1. Tento cyklus sa vykoná iba raz, takže budeme mať iba jeden element klikni na rodiča, takže tento pôjde fuč. Odošleme a končíme. A končíme aj kapitolu vlasy stav a čaká nás kapitola formuláre.